EŠK Makro tým Žilina vyzval v štvrťfinále slovenského pohára favorizovaným Imel Lučenec. Hostia potvrdili rolu favorita a zvíťazili 6-2, keď sa hetrikom blísol Ostrák a po jednom zásahu pridali Greško, Fernández a Marton. Za domácich sa presadili Vtorek a Baláš. Čakali sme možno, že to bude trošku jednoznačnejšie, nakoľko posledný zápas sme mali dosť akoby vysoký rozdiel, vysoké skóre sme vyhrali doma 19-0, tak čakali sme, že to bude jednoduchšie, ale bolo vidno, že aj my sme mali nejakú zimnú prestávku, že tam bola pauza. Chceli sme potrapiť majstra a ja si myslím, že sa nám to dneska celkom podarilo. Chalani bojovali, išli dneska úplne na dno a to je na tomto super. Kebyže ideme takto každý zápas, tak by tie výsledky možno boli iné. Možno tam boli zo dva zbytočné goliky. Na druhej strane sme mali aj my nejaké zo dve šance. Myslím, že veľmi dobré, možno ten výsledok mohol byť tým pádom o niečo krajší, ale sme spokojní. Svoju premiéru si v drese hosti odbil Pavol Matuška. Matuška zavesil na klinec futbalové kopačky a vydal sa cestou futsalu. Ja som začínal s tým veľkým futbalom vlastne a bolo tam veľa zranení a začal som trénovať futsal vlastne s chlapcami. Tuto v Lučenci, tak ma zobrali do kolektívu a dali mi dneska šancu aspoň na tie dve minúty si to vyskúšať proti, nechcem povedať, že slabšiemu súperovi, ale tak keď doma sme s nimi vyhrali 19-0, tak tréner sa rozhodol, že tento zápas si ma vyskúša troška. Makro tým vyrukoval na Lučenec so zvučnými menami. Na palubovke sme videli futsalových veteránov ako Miloš Hubočan, Michal Nemet, Pavol Drahno a výborný výkon podal Libor Ťažký. Vyťahli sme našu históriu týchto našich chalanov, čo pred ich rokmi tu navalčili a trošku sme chceli urobiť takú nejakú internú motiváciu medzi chalanmi a tak, myslím, že sa to podarilo, že to ten účel splnilo a najmä výkon Libora Ťažkého bol ukážkový pre tých mladých chalanov a vôbec pre ľudí v jeho rokoch, klobúk dolu. Ja som počul pred zápasom, že nejakí chlapci starší majú akoby prísť a zahrať si a myslím si, že super, že ako hanbu nespravili, odohrali kvalitný zápas a jak vravím, no, my sme hlavne radi, že sme vyhrali, to je pre nás prvorade. Kvalitný zápas a zvučné mená prilákali na tribúny viac divákov, ako je tomu zvykom. Tých bolo na tribúnach 250 a nie je vylúčené, že skúsených hráčov uvidíme v žlto-čiernom drese opäť. My určite z našej cesty neustúpime, hej, my sme sa dali na cestu tej mládeže a budeme pokračovať, ale ako nehovorím, že nie. Možno, že príde nejaké zápasy, kedy zase chalani prídu a budú chcieť a pomôžeme si navzájom. Ostrákovi hetrik chutil, veď ho strelil na domácej palubovke. Tak jasné, tu mám otrénované desiatky, stovky hodín, takže je to také špecifické pre mňa, ale to je jedno, aký je zápas. Ja som rád, že keď tam nejaký gól, tak pomôžem týmu a ako som povedal, opäť, že sme radi, že sme postúpili, to je základ.